Taká nečakaná epizóda. Môj dobrý kolega Tomáš našiel včera v lese plno medvedieho cesnaku. Teraz je sezóna. No a dačo si uvaríme z toho. A neznám, či ho nepošlem cez víkend ešte raz. Bo krásny je bars. Na pánev trošku olej, normálny. A trošku olivový na smak. Budeme podlievať s vínom. A ja tu mám Tuzemak, Baden, ručný zber. A keď varíme s vínom a s alkoholom, tak používame alkohol, ktorý nám chutí. Hej. Žiadne glupocíny, že Château de Krabica a podobne, ale riadne vínčisko, ktoré by sme sebe dali aj ako tak normálne, hej, večer, 2 decka. Takže výborné je, môže ísť. A na rozohriatú panvicu dáme nejaké 120 gramy kuracinky. To je taká moja polohršť. Do osmahnutej kuracinky pridáme blanširovanú brokoličku. To takedy potom si vysvetlíme, že co to je blanširovaná. Tí, ktorí vedia, profesionáli, tak vedia o co go. Aj si takedy ukážeme, že jak sa to robí. Tiež také 120 gramy pridáme. Čierne namleté korenie, žiadne glupociny, hej, mleté. Treba, že s tým kus potrápiť so zapestím pekne. Pridáme trošku nasekaného rozmarinku. Môžeme ešte trošku. To, koľko má rád. Kto nemá rád, nedáva samozrejme. Posolíme. To vždy dávame až na koniec, keď čo opekáme alebo grillujeme. Ešte kus. A podlejeme s vínkom. Také décko. To je inak suché víno, som zabudol povedať. Vínko, jak zredukuje, tak pekne skaramelizuje. No a pridáme vývar. Vývar predsedený, znedzený, to, že nevyrucuje samozrejme, hej, to teraz do rizotka môžete dať, jak dneska ja, alebo do mačky, to je už na vás, ale nevyrucujeme. Hej. Do toho 250 g ryže, to sú tie 3 kopky, co dostanete v reštike. Hej, to gramáže nie sú len tak. To je taká jedna porcia pre jedného dospelého človeka. No a jak máme tam rýžu a všetko, tak ku koncu vlastne dáme ten medvedí cesnak, lebo on má jemné listočky. On jak špenát je, baby. Takže dáme ho teraz, pred koncom. Celý, on sa tam pekne stráci, jak sa hovorí. Bum. Ako vôňa z toho je neuveriteľná, aroma perfektná. No a nakoniec dáme 40 g živočíšneho masla, ono také pekné krémové risotko bude potom z toho. Smotánu nedávame, netreba, to maslo stačí. Normálne by na to mal ísť parmézan alebo dajaký sír, ale ja som na redukačky, bo som veľký jak hovedo, takže ja si tam dám listy toho medvedieho cesnaku. No a rýchlovka za 15 minút pre vegetariánov, ktorí nejedia mäso, hej, keď neješ mäso, to o tom samozrejme nedáš, tak to je 10 minútová záležitosť a na pondelok ideál. Ja som gačo v tých veciach, všetko jem s lyžičkou, takže dig in, baby, dobrú chuť.
No a takoj po varení, hej, to kuchňa master čistá. Graty poumývané a keď spomývaš takoj, tak nemôžeš umývať potom.